Môj priateľ z Indie mi povedal veľmi zaujímavú vec. Vieš, Filip, India je kolíska duchovného sveta. A z tohto dôvodu 99 nebeských lúčov vždy svietilo na Indiu, ale len jeden jediný na celý svet. No dnes, keď som prichádzal k tebe, zistil som niečo iné. 99 lúčov svieti na Česko a Slovensko. Len jeden jediný na celý svet. Hoci sme malí a cítime sa bezvýznamní, Slovensko a Česko sa stanú najsilnejšími krajinami v duchovnom svete. Buďme na to hrdí, že sme Slováci.